Čaute ľudia, vítam vás Hlemizák, ano a vidíme sa pri novom videjku, tentokrát u Dargorbitu. Toto nie je séria ako 7. diel, alebo aký to teraz bude. Prepáčte, že som nenahral, fakt som nemal čas, ale teraz už by sme sa mohli začať venovať hre, no a aj natáčať a tak. Takže ja si tu spustím hru. No a tak. Robil som si tento účet chvíľočku, trošku som si na ňom poupravoval veci. No a vyzerá to asi takto. No, vyzerá to takto. Mám trošku spomalenú hru. Tak to asi vypnem. Viete, ja mám zapnutý práve server z Minecraftu. No a si ho vypnem. Počkajte. Ale tak. No a malo by sa to ustáliť aj ísť rýchlejšie. Myslíte, mladší. Tak. Teda nie, lepšie. Plno iných vecičiek. No. Takže. Zahráme si. Keď trošičku posuniem, to je trošku blbo. Takže. Trošku som postúpil z hraní, ale iba o trošičku. Tu na vám to ukážem na tejto, tu na krystalónovi. Mám trošku hrubé lasery, ale iba trošičku. Munícia, nic moc. Vlastne nie je to v podstate skoro nic moc. Všetko. Ja si tu nakúšam jablka. No. Takže. Niekto nám tu naposiela pozvánku. A on chcel iba bonusy za tú krysu. Čo by to bolo za videjko, keby sme si nešli trošku poloviť, ne? Iba trošičku. Tak, dostrieľame to. A to ideme si trošku loviť. No, toto je pekné. To tu nám musím dojsť. Tento si tieto tu na všetky generátory, či bolo si, kupoval, musel byť riadny blázon. No, blázon. Kto by si to kupoval toľko? Ešte na suroviny, no to je blázon. Buď toto, alebo to dostal s klinčou. Aj to je možné. Takže no, musíme dostrieľať toto tu, lebo toto je taká slabšia konfigurácia, no trošku slabšia. Ja si zatiaľ pustím pesničku od dobrého kamaráta, kde som sa objavil na konci videa. Môžete si pozrieť, jeho kanál bude v popisku, pokiaľ na to nezabudnem. A no a tak, jak to tu vyzerá. Červené lasery mám, nie preto, lebo mám málo LF track, ale mám tam nejakú jednu LF4. Časom sa to dúfam pridá, lebo práve si snažím dorobiť kronosku, jak vidíte. Asi vypnem tú pesničku. Tak. No super, som to doničil. Ja idem zatiaľ na základňu. A vám aspoň ukážem takto. Netreba kvalitu. Objavil som sa, pardon, to som nechcel. Tu som sa objavil na konci videjka. Mali sme 2 boje. V prvom som prehral, lebo som nevedel absolútne, že čo mám robiť. Napríklad vidíte, tu som sa odklikol, lebo až tak rýchlo klikám RSBčka, že sa niekedy odkliknem od toho hráča. No a trošku som mu tu dával na prdel. Ale tu som dal. A potom sme si dali ešte jeden boj, kde som si už zobral trošku inú loď.
A tu už som ho zničil pekne. A som mu nejaké tie malé dimižovky. Tých 80 000 na konci, jak som videl. A tu nabuchne. Ne, tu ešte neviem, jak je to možné, ale 5 do ňoho strelal. Dosť čudné. No, tu na zomrie. Čakať. No, tu mu nejak dám RSBčka a toto, X3, bo som nemal no, tam bolo 80 000. Teda som mu dal takých menšie dimížovky, no. Tam bolo 80. No, nie je to nic moc. Na nič. No, tu som s ním lovil. Tu napríklad, tu som pukol, pretože sa mi to, že tam hodilo slnko. A keď nie, tak proste tento je silný hráč, to je full. To ne každý vydrží také. Aj keď sme boli presila. Tu napríklad počkať. Tu niekde. Ježiš, ja vám tu ukazujem jeho videjko. No toto je otras. No, takže môžeme to vypnúť. Nebudem vám celý čas ukazovať jeho videjka. Keby dačo tak ako v popisku je jeho kanál. No a my letíme na základňu. Pošleme si Seprom. No. No a ešte som chcel spraviť jednu vecičku. Ísť do klanu. A vyhlásiť jednému var. Pretože mali sme dohodu. A prepáčte, niečo som robil. No, rozprával som o klane. Prišla ma tu nečakaná návšteva, tak musel som to vidieť toto. A nemám raz strašne klan mec. Nenávidím. Blázni. Ten, kto sa chce ku mne pridať na CZ1, aby všetci mec sa niekde išli, môže ísť do tohto klanu. Je to kľudne, môžete sa do neho pridať. Zatiaľ teraz idem vyhlásiť var jednomu môjmu kamarátovi. Nespojené Stivalka. Tak, nájdeme ho pod týmto. Tak, aha, vyber si klan, no super. Takže, čárka. Dobre. Karlova. Dobre, takže vydržte chvíľočku. Prepáčte, musel som sa len pozrieť na Skype. Tu na to máme válka umeslať. Tak. No. Toto sa mi páči, toto sa mi veľmi páči. Takže. Prerobíme si trošku konfigurácie. Tak. Na myškaredo. Fuj. No. Takže takto. Mám tu na 1.4, no. Trošku upgradované. Vrajme, je to na nič zatiaľ, no. Tam malé damage a také. Takže je to na nič. Tak. Zabudol som. Toto vypneme. A streme napríklad toto. Chcem mať viacej priestoru. Tak. Neviem, dúfam, že sa to bude počítať. Kto vie? Ja sa pozriem zatiaľ sem. Máme, takže pošleme takých. A pošleme. Čo to je? Co je toto? Tak. No dávaj. Dávaj. Krá. Ježiši. Som zabudol. No, dávaj. No.
No konečne. Ešte pre lepšie, aby sme toho mali viacej. Tak, dobré. No a teraz si pošleme 3000. Tak, a 198 i hned. Jo, zostane mi 25 uridia. No. Ne, tak som sa povolil, no. Čuž. Tak. No a teraz bude zábavka. Ale bez munície. Tak. Tak, zajdeme na vrú. Takto. Aj keď iba na 5 minút. Nevadí. Aspoň dúfam, že to nevadí. Mám trošku menej štítu. Aha, môj dobrý kamarát. Presne toho, koho som vám vravel, že bude jeho kamarát. Tak. No, pozveme ho. Pozrite, málo štítu mám. Takže. Zóna neotočení. Čo ti šíbe, kamarát? Ja mám seprom, tak neserne. Ty čo tu chceš? Ale no, tu sa robí čavom. Mám aj RSBčka, kámo, som si... Nie, nemám. Tak nič, no. Robí sa tu na čavom a potom zdechne, no chápete ho? Ja nie. Ja takých ľudí nepochopím. Teraz mi určite bude písať na Skype. No, zajdeme si sem. Tam si zajdeme. Ja sa ešte pozriem do Galaxy Gates. Galactic Gates. No, takže. Ja som zabudol. Upsík! Toto som nemal. Jak ma to portne niekde. Shit. Shit. Tak. A ja si jedenkrát kliknem do lampy. No, aspoň, že x2, no čo už narobíme. Dáme si tam nejaké takéto tu na vetičky. Zapneme si toto. Ukážeme si na slnko. Dobre, nemáme žiadne slnko. Munícia totiž dochádza. Nechávam, kde tu mi to zmizlo. To je jedno. Takže, aha, niekto tu loví. Aha. Ty si, no dobre, nechám ťa byť. Takže. No, už mi píše. Už mi píše ten Flash na Skype. No som zvedavý, čo mi napísal. A to už nebudem radšej pozerať. To je nespor. Aha, nejaký pet. Petov ja nestrelám. Radšej si dojdem ku majiteľovi. Kde je majiteľ? A to je pet, sakra. Ups, ja som ho zabil omylom. Alebo ne? Asi. Počkať. Ježiš, to je chat. Tak. Máme už iba minútku. Ach jaj. Ja to zapnem, keď niekoho nájdem. No už som niekoho našiel. Tu na to lieta. Teda ježiš, čo to bude? Aha. Nejaká taká lampka. Pozrite sa, jak mi uteká. Pozerajte. Sakra. Ty nedobre utekáš, kamarát. Ježiš, jak sa ma bojí. Prečo sa ma toľko bojí? Si blbec. Nevadí, tu je ďalšia vetička. Zaskočíme proti nej. Ježiš, každý sa ma bojí. Toto nie je normálne, toto. Pomôžeme.